Čaute. Tak skoro po lete sa znova ozývam. Facebook mi zrušil profil. Náhoda, neviem. Tak som trošku s tým tak akože bojovala, že či sa na to už nevykašlem. Ale tá kamoška, o ktorej vlastne som už nahrala dve videá, tak ten je príbeh, vlastne ďalej pokračuje. Momentálne je po asi troch operáciách. V podstate pred nejakými dvoma, troma týždňami sa jej stav zhoršil, takže jednoducho musela podstúpiť vlastne operácie, aby teda sa zbavila nejakých tých nálezov. A tá posledná v podstate bola už taká aj pre mňa celkom jednoducho som sa bála, vyzeralo to všelijako, pretože to bola operácia hlavy, kedy teda je to centrum toho, čo nám ovláda reč, ja neviem, motoriku, zrak, tam jednoducho je to veľmi vyspytateľné, takže aj preto sa vo mne zase objavili proste všetky strachy. Čo ale momentálne je dôležité, že teda to prežila. Opäť je to všetko na vôle Božej, mám pocit, pretože moderná medicína už si urobila, vždy urobí proste maximum, ale aj tak je to vždy na nás. Na tom tele, na tom človeku, na tej vôli, na dohode asi s Bohom, neviem. Takže modlitby, myšlienka, akákoľvek si myslím, že je na mieste, preto teda aj toto video nahrávam. Nejaký okruh nás, najbližších ľudí, sme teraz oveľa viac zase zomknutí, ono je to v takých vlnách, vždy sa niečo polaví, uľaví. A teraz znova ako keby to pritiahlo úplne a zomklo vlastne aj nás všetkých v jej okolí. Kedy sa viac cítime, spájame a mám pocit, že ako keby to je to, čím je vlastne možné pomôcť. Samozrejme, finančná zbierka ďalej beží, keďže Maťa je teda veľmi, myslím, že pracovne už úplne ako mimo. A teda manžel má čo robiť, aby toto všetko zvládol. Takže opäť týchto pár slov. Priznám sa, toto všetko prebieha vo mne, ale v momente, keď ako keby jej človek pozrie do očí, tak keď si odmyslí všetko to telo, ktoré teda je také, aké je a ukazuje vlastne tú chorobu, tak vlastne to vnútro je tak silné u toho človeka, že aj mne to veľmi pomáha uvedomiť si, že naozaj veľmi dôležité je to, ako to mám vo vnútri, ako nepodľahnúť možno ani tomu, ako to vyzerá zvonka, ale v srdci to proste cítiť. Lebo tá sila, aká z nej šla ešte pre tú operáciu, bola, mohla proste váľať cudy, podľa mňa. Ale to telo to ako keby nedovoluje. Kvôli tej chorobe, áno, že chore je vlastne telo. Hovorí sa, že chora je duša a potom je chore telo. Ale ja vôbec neviem už, ako to je. Jednoducho mám pocit, že je to tak, ako to má byť. A
tá choroba zasahuje teda všetkých, len to vždy vyberie si ten človek, ktorý to vlastne uniesie, akokoľvek to bude treba uniesť. Ale má to vplyv vlastne na úplne všetkých. Keď to má takýto silný vplyv na nás priateľov, tak si nepredstaví, keď to má vplyv na tých najbližších, ktorí s ňou dennodenne proste fungujú. Takže aj toto málo, ktoré vlastne robíme, je obrovsky veľa pre každého z nás. A teraz by to už vyznelo až úplne klíše, keď poviem, že akože ďakujem vlastne aj tej kamoške, aj tej chorobe, ale vlastne ďakujem sebe, že som hrdá vlastne na seba a na nás, ako to zvládame, ako si myslím, každý si tým prechádza. A jediné, čo mi môže proste zostať, je tá láska v srdci a tá sila, ktorú všetci máme. A ako posledná vec, tá dôvera. Jednoducho, že všetko je tak, ako má byť, ale dôležité je, že vo mne zostane tá láska a nie ten strach, ktorý tam teda určite vždy je, ale aj napriek tomu strachu stále fungujeme všetci a všetko proste sa deje tak, ako má. Takže doma chuť môže poslať modlitbu, môže poslať myšlienku, môže poslať lásku a stále ten účet platí a môže poslať aj finančnú podporu. Ďakujem, majte sa.